Toto je Martin R., 21-ročný slovenský študent, obvinený z terorizmu. Martin žil dvojitý život. Tichý a uzavretý študent v bežnom živote a radikál a terorista vo virtuálnom svete. Pôsobil na uzavretých šifrovaných fórach. Viac ako 2 roky ho na internete sledovala aj americká FBI a spojila jeho virtuálnu osobu s fyzickou. Našli sa kľúčové dôkazy. Obvinený bol aktívny na teroristickej platforme, kde povzbudzoval k násiliu, zverejňoval návody na výrobu výbušnín a velebil teroristov bielej rasy. Hlásil sa k pravicovej militantnej ideológii, ktorá podnecuje aj k reálnym útokom. Súčasný trestný zákon Slovenskej republiky ukladá tresty v rozpätí 7 až 15 rokov. Aký trest by bol pre neho podľa vás spravodlivý, bez ohľadu na sadzbu uvedenú vyššie? Svoju odpoveď prosím zdôvodnite.